Dovoľte, aby som vám predstavila Evu Klimačkovú, absolventku Vysokej školy muzických umení, ktorá už 22 rokov žije vo Francúzsku. Je tanečnicou, choreografou a pedagogičkou. Takže moja prvá otázka je o tom, že vlastne každá z týchto profesí si vyžaduje špecifické zručnosti, prístup, má svoje pro a proti a možno by ma zaujímalo, že ktorá z týchto troch, teda tanečnica, choreografka, pedagogička, ako tieto tri v tebe koexistujú a či dávaš niektoré z nich prednosť? Nie, milujem všetky. Akože fakt mám veľmi rada všetky tri a mám pocit, že oni tak ako veľmi ľahkým spôsobom sa prepájajú. Jedna inšpiruje druhú, druhá inšpiruje tretiu, že je to vlastne ako veľmi príjemné prechádzať z jednej do druhej, do tretej. Že všetky tri mám rada na rovnakom asi mieste a mám pocit fakt, že jedna vlastne inšpiruje a učí druhú. A ktorú z nich robíš, alebo ktorá z nich ťa najlepšie živí? To neviem. No, tanečnica predtým, ako som mala moju company, tak som skôr bola ako tanečnicou pre iné company. No a ako náhle som začala trošku akože intenzívnejšie robiť tie svoje predstavenia a ako mať oficiálne svoju company, tak to je tak strašne veľa práce, aspoň teda vo Francúzsku, že vlastne už potom nejako som nemala čas byť tanečnicou pre iných, pretože to je práca na... Áno, ale ešte stále tancuješ vo svojich choreografiách. Vo svojich, áno. Ešte ako pre druhých len tak príležitostne a vo svojich stále, pretože ešte stále mám rada ten pocit byť na javisku. A super. Tiež ten akože pohybový slovník je taký osobný, že stále ešte je to také moje. O neviditeľných migráciách, keď sa pamätám, tak sme začali spolu hovoriť minulé leto, keď si bola na Slovensku a odvtedy si teda na Slovensko prišla už ešte niekoľkokrát, pretože si tu mala rezidenciu. A keďže táto choreografia bude ešte len mať premiéru, tak mňa možno by zaujímalo, že ako vlastne vyzeral proces, ako vyzerala tá tvorba s tým, že teda viem, že si mala tu rezidencie, ale nie len na Slovensku. A teda povedz nám niečo bližšie k tomu, ako toto dielo vznikalo. Čiže ten pôvod bol vlastne, keď to bolo 20 rokov, čo už žijem v zahraničí, tak som si povedala, že dobre, že tak je to 20 rokov, že už by som možno mohla urobiť niečo k tej téme migrácie, že po 20 rokoch, že už možno môžem k tomu začať povedať, keďže 20 rokov na tým človek uvažuje, pretože to je stále proces. Proces spájania rôznych kultúr v sebe. Takže som si sa rozhodla, že budem robiť ako o tejto migrácii a zároveň prišla pandémia, ktorá bola tiež taká veľmi veľká migrácia pre všetkých. No a počas pandémie, keďže predstavenia boli zrušené, robila som dosť veľa pedagogických projektov a som mala pocit, že mladí ľudia, ako dosť tak tínedžerov som v tom čase učila na školách a som mala pocit, že sú veľmi stratení, že tým, že sa všetko stále mení okolo nich, že ich to dosť mali problém s tým, že všetko sa stále mení, všetko je stále iné. A tak som uvažovala nad tým, že ja tým, že vlastne stále cestujem aj s tým zamestnaním, aj osobne, že vlastne stále som ako v pohybe, stále som v nejakej tej migrácii aj fyzickej, áno. To vlastne ako človeka nutí stále, že vlastne nie všetkému chápe, nie všetkému rozumie, nie všetky kódy pozná, že vlastne stále musí tak nejako otvárať tie všetky svoje vnemy a zostať kľudný v tej situácii, že vlastne nie všetko chápem, že ako môžem zostať zen v tejto situácii. No a som si povedala, že vlastne tí mladí ľudia, ktorí túto situáciu ich tak strašne paniku z toho majú, som si, že ako sú pripravení do života. Keď vlastne zmena je pre nich taká náročná, že vlastne život je stále zmena. Že ten život sa ťažko plánuje, ťažko sa organizuje, tak ako by sme si ho chceli zorganizovať. Teda aspoň ten je stále samé zmeny. Tak som si povedala, že asi ten správny moment začať na tú témou uvažovať a pracovať. No a takisto
ako už tých 22 rokov stále si riešim to, hej, ten pôvod slovenský, že vlastne to všetko, tú kultúru, ktorú človek dostal a ktorá stále tu je, ktorú stále si so sebou nesie. Mala som chuť trošičku sa vrátiť k tejto kultúre a pozvala som do predstavenia Nina Rosa, Nina Marinová Rosa, ktorá je slovenská huslistka, žijúca v Prahe aktuálne, ale pôsobí medzi Slovenskom, Prahou a samozrejme po celom svete. A začali sme pracovať na krásnych folklórnych piesniach slovenských cez husle, ktoré vlastne milujem od svojho detstva, pretože som vyrastala na Mijave a tam ten folklór, mijavský folklór, huslovica je veľmi prezent. Takže som mala chuť sa vrátiť k týmto piesňam, ktoré ona vlastne berie a pretvára, ťahá, nabaluje, pretvára ďalej. Takže je to vlastne hrozne silné pre mňa, že sú to piesne, ktoré mi moja babička spievala a sú nádherné. A takisto akože Nina ich dokázala tak vytvoriť, že je to niečo také ako, že človek cestuje. Človek naozaj cestuje niekam. Takže je to také veľmi silné pre mňa zovnútra. Ja som šťastná. A teda a je tam ďalší interpret, Leandro Villavicencio, ktorý je Argentínčan pôvodom, ale keď mal nejakých asi 11 rokov, presťahovali do Španielska, odtiaľ potom išiel žiť do Francúzska, čiže tiež má tých rôznych migrácií za sebou viacej. Rôznych kultúr, rôznych migrácií, rôznych kladení. A takže to sme akože taký ako basic team. No a pracovali sme rok, v podstate mali sme rezidencie na rôznych miestach. Začali sme na Slovensku. Prvá rezidencia, úplne šialený začiatok v Novej Cvarnovke, ktorá vlastne akože to bol internát mojej strednej školy. Kde som prvá migrácia z domu, keď som odišla vlastne na internát do Bratislavy. A začiatok tohto predstavenia úplne to tak nejako náhodne vyšlo, že začal tam. Takže to bolo veľmi zaujímavé. A potom sme mali rezidencie vo Francúzsku v rôznych mestách. V Orléans, v Tours, v Paríži. Takže tak rôzne sme cestovali a tvorili. A teda tvorili ste, čo bolo v tom procese tvorby pre teba dôležité? Ako si uchopila tú tému? Pretože, ako si už sama povedala, že základ možno bol tam niekde u tých mladých ľudí, ktorí sa cítia trošku vybočení, ktorí nemajú pocit nejakej stability, ukotvenosti v prostredí, v spoločnosti, nevedia možno čo sami so sebou. A teda ty si to nazvala taký ten stav nerovnováhy. A rovnováha je možno to, po čom túžime, ale základom každej nerovnováhy každej rovnováhy je pohyb. Takže možno by ma zaujímalo, že teda ako si uchopila, cez aké prostriedky ste pracovali, ako si uchopila tú tému fyzicky v procese tej tvorby, čo bolo pre vás dôležité. Tak hrali sme sa dosť akože s tým naozaj stavom mimo osy. Naozaj akože taká veľmi jemné vyosenie, veľmi jemný akože stav mimo osy. A vlastne potom ako to telo celé sa kompenzuje, ako sa vyvažuje, ako sa svet zmení, keď sa pozerám šikmo na svet a ako vlastne ako musím zapájať tie svaly, ako musím zakoreniť istú časť tela, nadľahčiť druhú, aby som nespadla, aby som v tejto mimo osy sa cítila pohodlne. Čiže, no a potom ako sme dvaja tanečníci, tak boli tam ako momenty tiež, ktoré ako vlastne ako jeden pomôže druhému, alebo zároveň ako partneri, obidvaja ideme v tých našich mimo osy cestách a ako si každý tú svoju cestu, ako si vlastne hľadá každý nejaký komfort, ako sa cíti pohodlne v tom stave mimo osy, aké stratégie nájde v tej situácii nerovnováhy. Ako stratégiu nájde, že vlastne to môže akceptovať a cítiť sa celkom v poriadku. A takisto, že myslím si, že tie zmyslové vnemy sa trošku menia, že keď si mimo osy, tak vlastne ako to videnie, počutie
vône, všetko je trošku, ako sme zvyknutí byť rovno, vidieť rovno, chápať to, čo vidíme. No a keďže sme naklonení, tak vlastne všetky tie vnemy sú trošičku naklonené, trošičku iné. Takže vlastne ten mozog musí stále tak nejako pracovať a vyvažovať. Čo ho myslím aj núti k istej také otvorenosti, že aha, nechápem to tak, ale není to také zlé. Že Čiže toto je také ako keby fyzické východisko. Ja viem, že ten tvoj štýl je veľmi subtilný, hýbeš sa tak, ako keby si sa len tak vznášala priestorom. Aspoň to, čo si pamätám, že to je tá jedna stránka tej veci a potom ako ste štrukturovali vlastne to trio, pretože ako si povedala, tá hudba je veľmi dôležitá. Je to celé nejako setnuté, alebo využívate v tom aj nejaké improvizované časti? Ako je to celé vlastne štrukturované? Je to všetko akože nachoreografované, napísané. Ako vychádzali sme z improvizácií, ktoré postupne sme čistili a všetko napísali. Ako je to, snažila som sa, aby to bolo naozaj trio, že nie je tam jedna hudobníčka, dvaja tanečníci, že naozaj sa snažíme ako vlastne stále hľadať ako tri také telesá, ktoré vlastne stále sa tak ako vyvažujú, keď sa jeden priblíži, druhý sa vzdiali, že vlastne naozaj tri osobnosti veľmi odlišné na javisku, tri kultúry tiež iné, ktoré vlastne stále závisia jedna na druhej. Čiže ako listening jeden, druhý, tretieho, že sme sa snažili ako veľmi vyvážiť, naozaj traja rovnoprávni partneri. A robili sme veľa tiež, že tie moje predstavenia sa snažím ako robiť jednu vec, ktorú vlastne ťahám. Že ako naozaj proste len jedna vec, ktorá sa rozvinie takým ako veľmi dlhým spôsobom. Idem veľa cez zmyslové vnímania, že vlastne človek, divák, ako by sa dostával trošku do takého iného stavu. A snažili sme sa ako priniesť tie trošku také cestovateľské vnemy, inšpirácie. Že je tam aj tá hudba, občas sa rozprávame sa v rôznych jazykoch, čiže sú tam také tie rôzne spomienky z detstva, spomienky z cestovania, spomienky z krajiny nejakej, spomienky z jedálne školskej, spomienky z moja mama povedala pred 30 rokmi, akože veľa takých rôznych spomienok z Argentíny, z Prahy, zo Slovenska, stadiaľ, hentadiaľ. Čiže je to také, by som povedala, že snažíme sa ponúknuť taký moment, kedy vlastne ten divák môže, tie jeho vnemy, zmyslové vnemy môžu cestovať s nami. Môže cestovať s vami, prípadne si môže spomenúť na svoje niektoré dojmy alebo nejaké pocity, s ktorými sa vlastne asi vie identifikovať, lebo každý z nás určite zažil nejaké takéto veci, ktoré súvisia možno nie s migráciou, ale súvisia s cestovaním alebo súvisia s narušením nejakého stereotypu a vybočením z tej každodennosti, ktorá niekedy nás to vyruší, niekedy pozitívne, niekedy negatívne. A v každom prípade je vždy dôležité zostať otvorený tej situácii a to je asi ten možno message, ktorý si chcela, aby ten kus mal, alebo je tam aj nejaký iný, ktorý chceš predať? Je to skôr tak, aby som bola, že tak ako invitation na cestovanie s nami. A je pravda, že tú tému som brala tak veľmi všeobecne, že tá migrácia je aj len dostať sa do rodiny svojho partnera. To už je migrácia. Ano. Zmeniť priateľky je migrácia, hej, že vlastne tých migrácií všetci zažívame veľmi veľa. Takže som to brala tak veľmi ako všeobecne, že migrácia ženy vo veku, tých migrácií je veľmi veľa. Takže je to skôr také akože ponúknutie takého cestovania a hej, ako si povedala, že vlastne človek sa môže stotožniť s tými našimi skúsenosťami. Podľa svojej skúsenosti, presne. Hej. No super, tak sa veľmi tešíme a som naozaj veľmi rada, že teda v Bratislave vlastne uvidíme toto dielo ako prvý v takej tej celistvosti v scéne, v kostýmoch, s tou živou hudbou a určite
Určite to bude pre všetkých veľmi zaujímavé a ja verím, že sa teda prídu pozrieť. Je ešte niečo, čo by si chcela divákom odkázať, prečo by bolo dobré, aby prišli sa pozrieť na neviditeľné migrácie? Neviem. Také pozvanie, pozývame vás k nám do obývačky. OK, to znie veľmi sympaticky, áno, to znie veľmi fajn. Tak všetkých pozývame do obývačky k Evke Klimačkovej a jej dvom spoluputníkom na neviditeľných migráciách. Tešíme sa na vás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za podporu prísť k vám hrať. Ne. Veľmi šťastný celý tým a hlavne ja.